Vybavili jste to? Doktora Mráza a MR? Nie, veď ste mi nepovedali. Sálový koza. Baví vás to? Pýtam sa, baví vás to? Nechali ste sa nejakými kretenmi nahovoriť na to, aby ste tu stále zo mne robili srandu? Pokoj. Ako má byť pokojný, Valika? Povedzte mi, ako má byť v tejto nemocnici pokojný, keď si tu každý zo mne robí srandu? Roman. Viete, aký rozdiel medzi mnou a vami? Že ja som lekár. A vy ste plankton. No, Roman, no tak čo, preplotí? Dobre, dobre, stačí, upokoj sa, áno. On to tak nemyslel však, Roman, on sa ospravedlní. Sálu, máte vybavenú, čakajú vás. Konečne. Mám sa vymeniť? Takže o arogantného doktora sa tu všetci komplet budete starať. A pacient môže umrieť, čo? Nie, nie, prepašte, ja prepašte. Ja čakám tu už vyše hodiny. To čo sa stalo? No, povedal ona, že sme plankton nemocnice. My, sestry, Varga. Dievčatka. Ale vy neviete, že plankton je mimoriadne dôležitý? Nebraňte ho. Ja viem, že nás chce len uraziť. A to, ako riaditeľke lezie do zadku, to nevidíte, čo?